Na začiatku roka vypršali autorské práva na prvý animovaný film Walta Disneyho s postavičkou Mickey Mouse, ktorý teda vznikol pred 95 rokmi. Nastupujúci tvorcovia už teraz plánujú, ako postavičku využiť na svoje kreatívne zámery. Režisér Jamie Bailey oznámil vznik hororovej komédie Pasca Mickeyho Mouse. Dej sa bude odohrávať na Matejské puti, kde vyčíňa beštiálny vrah v maske milučkého myšiaka. Podobný zámer deklaroval aj režisér Steven LaMotte. Jeho čistokrvný horor bude rozprávať o sadistickom myšiakovi Mickeym, ktorý na palube trajektu zbesilo a systematicky mučí a kantri pasažierov. Počúvajte, no to je už niečo hrozné. Ale zase na druhej strane je čas na pravdu. Ja vám k tomuto poviem napríklad, čo nech to naše deti vedia, hej, že aj tá naša červená čiapočka, no tak viete, ako to bolo v podstate, milé deti, hej. Ona sa dohodla s vlkom, nech ju skantri nejakým spôsobom tú babku, lebo ju vylúčila teda zo závetu. Čiapočku, taká to je pravda, hej. A nebudem ďalšie slovenské rozprávky rozoberať po jednej. V každej časti vám poviem, ako to vlastne bolo. Po jednej. Dnes je už červená čiapočka v zoologickej záhrade. Tam sa dá vidieť. Ja len tuto môžem povedať, že ak si to zoberiete, tak ten Mickey Mouse si ožije regulárne. Fakt, že taký starý, že jemu naozaj že expiroval rodný list. Ale je len otázka času, keďže je to už voľne dostupné, tak pokiaľ s Mickey Mouseom nezačnú točiť aj porno. No? No, áno, áno. To napríklad, bude horor. Čo napríklad, že s Pinokio, lebo aj ten už je verejne voľný, he? Že a on to bude, že a Mickey bude kričať, že Pinko, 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 klam, klam, klam! No, ja vidíš, to veci vyjdú na javo. Vôbec sa nečudujem, že Mickey Mouse bude vystupovať v horore, lebo určite celým generáciám strašne liezol na nervy tým svojim neprekonateľným, nezdolateľným optimizmom. Ja si pamätám jednu scénku. Mickey bol v dome, vyšiel pred dom, tam strašne fúkalo hurikán. A on povedal, aký príjemný vetrík. Zabiť ho, presne je málo. Ale mal tam aj pasáže, ja si pamätám, v jednom z tých kreselných filmov bolo tak, že po novom roku vyšiel, pozrel sa na seba, hovorí, moje ruky mi hovoria, že by som mal ísť do posilovne. Moje brucho mi hovorí, že by som mal nasadiť dietu. Ale moje srdce mi hovorí, že až od zajtra. A ja vždy idem za hlasom svojho srdca. Ale dobre, že sa nepozrel ešte nižšie ako to brucho. Ale inak ten Mickey Mouse, je to strašne známe a všelijaké veci sa človeku pritom vybavujú. Bol istý manželský pár, ktorý si chcel takto trošku že okoreniť sexuálny život, tak sa manželka nahodila do kostýmu Mickey Mousea, lebo jej manžela skrátka zrušovali tie rozprávkové postavičky. No a tak večer akože v spálni už išli na to a vonku tak bolo tak temno a začala taká búrka trošku a vedľa spala ich 5-ročná dcérka. A tá sa, ak sa bála chudinka, tak dobehla s tou babíkou do izby, teda otvorila a teraz pozerá, hej, čo sa deje a teraz hovoríš, tati, to čo robíš? A teraz ten otec, ak nevedel, tak hovorí, a tak neviem, čo mám povedať, ona hovorí, ty spíš s Mickey Mouseom? A otec hovorí, áno, ja spinkám s Mickey Mouseom. A ona, že čo, tiež sa bojíš, hej? A on, áno, tiež sa bojím, burky, tak spím s Mickey Mouseom. To preto si tak kričal. A ja teraz, otec, no áno, tak som mal strach, tak som kričal, tak a môžem ísť k tebe? Tak teda som ľala, spali tak, že na celú noc fingovala, že je teda babíka Mickey Mouse. Samozrejme, viete, deti to si nenechávajú také veci pre jasne, seba. Jasne. A na druhý deň chudák tatino došiel do škôlky vyzdvihnúť svoju cérenku. A jak vošiel, otvoril tie dvere, chceli zobrať, tak tam celá tá trieda, tam tie decka sedeli. A on len vstúpil do dverí a otvoril dvere a všetky tie decka, že Bojko, Bojko, Bojko!
Ale to si mi presne teraz pripomenul, že tiež vlastne aj moje dieťa sa naučilo plávať. A ona jak pláve, tak sa ju strašne baví sa odrážať odo mňa. A naposledy sa odrazila priamo od mojich teda balíčka. A ja som sa tam zvíjal v tom bazéne toto, a ona doplávala ku mne. A hovorí, tatinko, čo ti je, kde ťa bolí? Dám ti tam pusu, hoj, ne! No.